S potešením vám ponúkame na predaj krásny radový dom, ktorý sa nachádza v prestížnom rezidenčnom komplexe Klub Atlantis v jednej z najvychytenejších lokalít na juhu Tenerife, prístav Porto Colón. Vrcholom domu je priestranná terasa s úžasným výhľadom na Atlantický oceán. Apartmán je veľmi vkusne a minimalisticky zariadený. Nehnuteľnosť ponúka 2 pohodlné spálne a 2 kúpeľne, ktoré poskytujú dostatok súkromia a pohodlia pre rodinné bývanie alebo dovolenkové pobyty. Ideálna na relax, stolovanie vonku alebo vychutnávanie si úchvatných západov slnka. Komplex disponuje 2 vyhrievanými bazénmi a nachádza sa len pár krokov od pláže. Skvelá investícia v jednej z najžiadanejších lokalít Tenerife. Ako ste mali možnosť vidieť, je to krásny produkt. A ak si nechcete nechať ujsť šancu získať túto nehnuteľnosť, tak nás určite neváhajte kontaktovať už teraz pre možnú prehliadku. A nezabudnite, tu na ostrove Tenerife sme stále pre vás.